Myšlienka vznikla vlastne tým, že som ja hrával tenis a syn mi hráva tenis a preto vlastne som sa rozhodol, že niečo spravím také, čo ešte není v meste a čo mi najviac chýbalo. Keď som vždy bral syna mimo Galanty na tréning, či už do Šale, či do Bratislavy alebo do Studeného, vždy som rozmýšľal nad tým, že koľko času s tým strácam a veľmi mi to vadilo, lebo buď manželka, alebo ja sme sa nemohli venovať iným činnostiam a toto bol hlavný taký krok, že som k tomu, aby sa mi naplnil môj detský sen, ako mať vlastnú halu a vlastný tenisový dvorec a dúfam, že to bude pomáhať naozaj jak synovi, tak aj ostatným mladým alebo aj starším ľuďom, ktorých baví tento krásny biely šport. Táto hala je jedinečná na Slovensku a jedinečná na svete je povrch, na ktorom hráme a to je hlavne to gro, lebo ten povrch budeme využívať aj v letných mesiacoch, kým vlastne halu využívame iba v zime. Tento povrch je položený na podkladných vrstvách z makadamu, z kamennej drte. Na týchto vrstvách sa nachádza 2 až 3 cm pružná podložka, čo je v podstate taká novinka. Potom je zhruba centimetrová vrstva kamenných zrn a na tom je už len niekoľko milimetrov sypkej antuky. Takou novosťou sú teda aj farbené čiary. Na antukovom kurte sa okrem tohto kurtu nachádzajú napríklad na dvorcoch v Monte Carlo a na dvorcoch Roland Garros. Z hľadiska hráckých vlastností sú prednosti hlavne v tom, že ten kurt je trvale rovný, takže ten odraz tenisovej lopty je veľmi predvídateľný, nie je klamlivý, navyše tou sypkou antukov je množstvo, si viete do určitej miery tie herné charakteristiky toho dvorca nastaviť, to znamená, môžete urobiť rýchlejší dvorec, pomalší dvorec s väčším došmikom, s menším došmikom. Z hľadiska prevádzky je ten antukový kurt veľmi náročný na prevádzku. Tento dvorec nerozmrzá, není potrebné ho valcovať, takže dochádza k predĺženiu hráckej sezóny a v podstate zjednodušeniu tých nárokov na prevádzku a údržbu antukových kurtov. Podľa tých špecifikácií to vyzerá tak, že by to mala byť tiež akože kvalitná náfukovačka oproti tým klasickým, čo poznám, že malo by to byť dosť vykompenzovaná to teplo a vlhkosť, čo je v klasických náfukovačkách dosť nepríjemné. Je to novou technológiou robené, hlavne čo sa týka miešaného studeného a teplého vzduchu a rôznych úsporných opatrení, čo sa týka samotnej kotolne alebo záložného agregátu. Tak určite hala vyzerá pekne a dá sa povedať na vysokej úrovni. Aj to prevedenie všetko, takže páči sa mi tá hala. Tak za toto vlastne vďačím za tieto vymoženosti, že tu naozaj hráme na takomto povrchu, akom hráme najnovšou technológiou, aj hala, že je taká. Vďačím Martinovi Černákovi, majiteľovi spoločnosti Sporter, ktorá to realizovala, ktorá mi naozaj aj finančne vytvorila také podmienky, aby sa vlastne aj on trošku zviditeľnil, že to bolo prístupné a možné to zrealizovať po finančných nákladoch. Takže vďačím jemu, jeho konexiám, čo má v Taliansku a v Slovensku, že vlastne za úplne iné ceny, ako sú realizovateľné ceny, mi postavili túto halu a zrealizovali kurt samotný. Tento kurt je v podstate nielen prvý v Galante, nielen prvý na Slovensku, ale dá sa povedať aj vo svete. Konštrukčne rovnaký tenisový kurt nenájdete určite nikde. Nejako so založením tenisového klubu zatiaľ nie, to zatiaľ nemôžem, ako jeden kurt je na to málo v každom prípade a tuto nedaleko máme oddiel, ktorý funguje, ktorého členom som aj ja, aj môj syn. Ale samozrejme v zimných mesiacoch a možno aj v letných mesiacoch vlastne ten jeden kurt si myslím, že sa budem snažiť obsadiť jednak priateľmi, jednak hráčmi, ktorí dojdú aj v zime hrať a prihlasujú sa mi, že by mali záujem, lebo však vieme veľmi dobre, že množstvo galantských tenistov musí cestovať za krytou tenisovou halou do ostatných miest, či už do Šale alebo do spomínanej Bratislavy. Tak dneska sme si na tom zahrali iba pár minút, ťažko sa to hodnotí z tak krátkeho času. Podľa koncepcie, čo som bol oboznámený, že ak je ten dvorec robený, by to mal byť veľmi kvalitný dvorec, lebo v porovnaní s klasickou konštrukciou, alebo teda konceptom je rozdiel taký, že tu je vlastne pevný základ a na tom pevnom základe už je veľmi malá vrstva antuky, čiže malo by to byť ľahšie na údržbu a nemali by vznikať žiadne diery alebo nerovnosti. Napríklad dvorec, čo my máme v NTC antukový, je taký, že má oveľa väčšiu vrstvu antuky
A čím dlhšie sa na tom dvorci hrá, tým viacej sa robia všelijaké diery pri došlapoch, nerovnosti a vlastne časom ten dvorec je dosť nekvalitný. Povedzme po takých mesiaci a pol, po 2 mesiacoch je v podstate už na ňom dosť nemožné hrať, lebo to skáče všelijako, hráč sa viacej sústredí na tie odskoky, jak na to, čo má hrať. A čiže rozdiel by mal byť taký, že tento dvorec by si mal dlhšie držať, konštantne by si mal držať tú kvalitu. Ďalší rozdiel sú tie čiary. V podstate sú totožné s čiarami, čo sú na Grand Slame v Paríži, na Roland Garros. Určite je to lepšie, ako vravel vlastne strojca tohto kurtu, že tá vrstva, ktorá je medzi tým, to vlastne neničí možno tie klby a kolena tak, ako normálne, čiže určite to bude lepšie a pre tých hráčov, ktorí tu budú hrať, môže sa im to vlastne vyhýbať zranenia, ktorí tu budú dlhodobo trénovať a určite ten progres tých buď stavania kurtov a okolo všetko buď raket alebo ide dopredu, čiže takéto niečo určite bolo treba.